Ahojte, ja vás opäť vítam na mojom YouTube kanáli Balance. Jesenné obdobie sa v mojej kuchyni nezaobíde bez Hokkaido tekvice a preto som si pre vás pripravila recept na Hokkaido roládu plnenú gaštanovým pyré. A na takúto roládu budeme potrebovať vajíčka, kryštálový cukor, Hokkaido pyré. Recept, ako si pripraviť Hokkaido pyré, vám prikladám vo videu v hornej časti obrazovky. Ďalej potrebujeme hladkú múku, práškový cukor, kypriaci prášok, sodu bikarbónu, perníkové korenie a muškátový orech, rum, rybezlový lekvár, mlieko, mascarpone a gaštanové pyré. Na vrch použijem škoricový cukor. Začneme prípravou rolády. Do kuchynského robota si rozbijeme 3 vajíčka. Pridáme kryštálový cukor a vymiešame do peny. Pridáme Hokkaido pyré. Do hladkej múky si medzi tým zapracujeme kypriaci prášok spolu s jednou sodou bikarbónov a perníkovým korením. Smes premiešame a pridáme k vajíčkám. Nakoniec do cesta postrúham muškátový orech. A prelejem na plech vyslaný papierom na pečenie. Rovnomerne rozotriem. Takto pripravené cesto si vložím do predliatej rúry na 180 stupňov a pečiem zhruba 15 až 20 minút. Kým sa nám cesto pečie, my si pripravíme gaštanovú plnku. Do misky si dáme mascarpone, a začneme šľahať. Postupne začneme pridávať gaštanové pyré.
Nakoniec pridáme mlieko a práškový cukor. Cesto po dopečení preklopíme na vlhkú utierku. A ešte teplé zrolujeme. Teraz už len necháme vychladnúť. Korpus najskôr potriem rybezlovým lekvárom, do ktorého som si pridala aj trošku rumu. Potom pridám kaštanovú plnku, ktorú rovnomerne rozotriem, avšak 1/3 si nechám na potretie celej rolády. Naplnenú roládu nakoniec zrolujem. Vrch rolády potriem zvyšnou plnkou. Vrch posypem škoricovým cukrom. A takto pripravenú nechám zatuhnúť. No a po zatuhnutí koláč môžeme servírovať. Takto vyzerá Hokkaido roláda plnená gaštanovou plnkou. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás budem tešiť už niekedy na budúce. No a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.